Čaute, čaute. Tak more už pomaličky stúpa. Výhľad tu je takýto. Tu som objavil takéto stromčeky mandragorové. Je ich tu síce len zo pár. Tam vzadu, ako vidíte, je pláž. Rybári už ráno o 6 vstávali a prinášali plné koše rýb. Tak dneska budeme mať možno, že grillovanú rybičku. Tu je takýto opustený stromček v mori. Je tu nádherne, keď sa pozrete aj na tú vodu. Je krásne, kryštálne, čistá. Dneska ideme na výlet, je tam aj potapanie. Sú tam aj také vlastne, že kotič, ktorý pláve na mori. Sú to také lode s takým bambusovým domčekom. Mali by nám ukázať tu najzaujímavejšie miesta. Aj asi Little Boracay, to tu volajú, lebo sa to veľmi podobá na tom Boracay ostrov, ale ten je od nás dosť ďaleko. Tu sú rybárske lode. Ako som hovoril, rybári sa ráno už vrátili s plným úlovkom rýb a neviem ešte všelijakých morských vecí. A tu hore, tam kde sú tie schody v strede, tam je to naše ubytovanie vedľa toho modrého domčeka. Včera sme sem prišli asi okolo 6 hodiny a tu už o 6 hodine je tma, lebo cestovali sme 130 km 7 hodín. Sme boli dosť unavení, zobrali sme takého trajcyklistu, aby nám ukázal nejaké ubytovania. V prvom nás zaviedol také, že kde naši bezdomovci by boli králi, tam už aj receptný zdrhol o tej hodine. Takže tam som to úplne odmietol, išli sme ďalej a už to začalo. Aby ste boli trošku v obraze, tak na Calatagan ubytovanie prvé, kde sme boli, stálo od 6600 peso vyššie, čo je 110 eur. Tak hovorím, to je pre mňa drahé, tak mi doporučili iné ubytovanie, tak sme išli na iné ubytovanie a tam mi povedali, že áno, majú izby nejaké ešte voľné, čo som sa čudoval, že pri týchto cenách to mali skoro obsadené. A počúvajte tie ceny. Jedna izba na noc 13 000 až 18 000 peso, čo je 600 eur za noc. No, tak to som úplne odmietol, ale chvála Bohu, bola tam taká recepčná, ktorá bola veľmi ochotná, milá. Som povedal, že som strašne unavený, že či by nevedela niečo zohnať, tak nám zohnala túto kamarátku Diane, ktorá tu momentálne aj býva, to je jej dom a tá nám to ponúkla, to čo som vám ukázal už v predošlom videu, za 3000 peso, ale je to veľmi zlaté dievča, takže sme sa dohodli na 2000 peso. Takže super, dneska nám vybavila loď na exkurziu tunak. Bude to trvať asi 3 hodiny, videa urobím, takže tešte sa na ďalšie videá. Oli, are you okay? Yes, I'm okay. My dreams come true.